Jo, what's up? Mám tu menší bordel na tomto stole. A prečo nie ho upratať, keď to som minulo upratoval? Dajte like a odbera, toto poskladom za 200 subs. Takže ideme toto upratať a toto si rovno môžem dať na seba. Kto sa pýta, aký to je dres, je to Ronaldo dres. Ja som prezlečený. No, takže, my ideme. To je moja izba. No, tu máme tento vrtuľník, toto dáme sem. Toto máme túto ledvičku, toto tiež dáme sem. Tu máme moju drahú voňavku. Tu dáme sem. Tu máme pastelky, tu dáme sem. Tu máme nepotrebné veci. Sem, náboj sem. To je také, keby zamražovať na toto. To vidieť? Vidíte na toto. Tak, ponožky, what the Čakaj, to dobre. Come on. Hop. Ponožky sem. Ponožky číslo 2. Sem. Toto robia ponožky. Ponožky, ďalšie ponožky, ďalšie ponožky. Ja mám miliardy ponožiek. No moje veci. Trenky. Sem. Trenky číslo 2. Sem. Ďalšie teplakové Portugal. Teplaky, vlastne to mám z druhého Ronaldo dresa, len ten sa mi roztrhol, tak mi zostalo len toto, jak sa to volá, Caracase, Portugal, Adidas teplaky, alebo palky, neviem. Teraz neviem, ale dám ich. Nie, to sú trička. Ježiš, sorry, no. Toto dáme. Tak, co to dal? Jedno, to je druhé. Skvelé, dobré. Zavriem. Potom tu mám mikinku. Run. Nie je to žiadny môj merch. Bože, ja ešte merch nemám, takže napíšte mi dole do komentárov, že chcete merch, ja to nejak vybavím. Ježiši. Mám tu môj vyciera, ktorý používam vlastne, takže aj dneska ho budem používať, takže si ho dám krásne takto do batohu. Či tu mám batoh, tak počkajte. Môže to bolo vidieť, je batoh. To je. No, toaleťak. Čo tu robí? Ale či si ho dám do batohu, keby náhodou. Jo, ten sa hodí. Jo. A ešte tam je dosť, takže si ho dám do batohu. A druhý si nechám sem. Ok, je batohu, vidíte, toaleťak tu je. Potom tu mám rukavice na bicykel, ktoré nebudem používať. Používam väčšinu cez zimu alebo cez jeseň, keď je zima ráno. Tu mám takéto číslo, keď potrebujem problém. Nejaký ešte raz som nepoužil, môžete zavolať číslo obidve. A oni vám pomôžu, keď máte nejaký s rodičmi problém. Zakúmajme si to, opíšte. Keby niečo si zastavíte toto video a chodíte si to opísať, ja si tam krása sem. Potom si dám podložka, knihy vlastne. Si dám tiež sem. No, to dám asi sem. Skvelé. Štipec, to dám
potom tam niekde. Toaleťak, ten tam sem. Ponožky, ten tam sem, lebo ešte sa niečo tam hľadá. No, palička na suši. Tam sem. Budem asi potrebovať, keby náhodou. To som hovoril. Bubagan, alebo čo to je? Sem, toto krásne sem. Peňaženka, tam kde nemám žiadne bany, takže mi to úplne jedno. Sem trebárs. Ja si myslím, že tento stôl už je o mnoho čistejší. A bolo to len 5 minút. Tak, ja si prichystám. Ježiši, ale tu mám ešte bordel. No, to už je nič, to už je zvyčajne. To keby som preto hneď to je proste rozhádzané. Takže toto upracujem. Tak. Ježiši. No, tak ja si myslím, že je skvelé. A začal odberom, my sme mali už 200 subs. Tak, prejdeme cez môj chodbu. Tam je moja izba. Čau izba. A tento štipec dám sem. OK, tak čus.